Názov môjho príspevku znie niekoľko otázok nad teistickou evolúciou ako možnou interpretáciou biblickej správy o stvorení. Na základe vedeckých dôkazov, ktoré poukazujú na to, že vznik vesmíru, zeme, prírody a ľudstva je výsledkom dlhého evolučného procesu, mnohí kresťania prijímajú evolučný model ako taký, ktorý je v súlade s biblickou správou o stvorení. Stvorenie sa uskutočňovalo skrze evolučný proces, ktorý riadil Boh. Z kresťanského hľadiska sa nehovorí už len ako o evolúcii, ale o teistickej evolúcii. V mojom príspevku sa pokúsim dať odpoveď na to, či model teistickej evolúcie je zlúčiteľný s biblickou správou o stvorení. V prvej časti sa pozrieme na správu o stvorení, v druhej časti si stručne priblížime východiska teistickej evolúcie. Biblická správa o stvorení sa nachádza v prvých troch kapitolách knihy Genesis. Tieto kapitoly obsahujú dva opisy stvorenia. Prvý opis, nazvaný stvoriteľský hymnus, je zaznamenaný v prvej kapitole od prvého verša až po druhú kapitolu po tretí verš. Druhý opis stvorenia začína v druhej kapitole a končí záverom tretej kapitoly. Bližší pohľad na biblickú správu o stvorení, ten prvý opis o stvorení, v prvej kapitole, ukazuje na to, že to je veľmi dôkladne štrukturovaný text poetického charakteru. Stvoriteľské dielo je predstavené v šiestich dňoch, ktoré si korešpondujú navzájom. Text tvorí celok, ktorý graduje ku svojmu vrcholu, a to k siedmému dňu. Prvý deň Boh tvorí svetlo. Štvrtý deň je správa o nebeských svetlách, o svetelných zdrojoch, o slnku a mesiaci. Druhý deň je vytvorená obloha, aby oddelila vody, ktoré sú hore, od tých, ktoré sú dole. Zase v piatom dni sú tie vody, ktoré sú dole, a obloha, ktorá je hore, je zaplnená tým tvorením, ktoré v nich obýva. Znamená ryby a vtáci. Tretí deň sa objavujú kontinenty a zem je pokrytá zeleňou, vegetáciou. Šiestý deň zem vydáva zvieratá, potom je stvorený človek. Tak ako človek, aj zvieratá dostávajú za pokrm vegetáciu. Siedmy deň má výnimočné postavenie. Boh ho požehnal a posvetil. Človek sa má pripojiť k stvoriteľovi a jeho odpočinku. Siedmy deň, ktorý je vrcholom stvorenia, poukazuje na zámer prvého opisu o stvorení, poukazuje na pokoj, harmoniu, súlad, ktorý vládol v celom stvorení. To poetickým jazykom vyjadrená myšlienka harmonie súladu. Druhou základnou výpovedou tejto správy o stvorení je Boží plán, Boží projekt pre človeka. Človek je stvorený na Boží obraz a na Božiu podobu. Obraz a podobu. Za týmto vyjadrením by sme nemali hľadať nejaké antropomorfné znaky, ktorými si predstavujeme Pána Boha, že ho porovnávame jeho podobu podľa našej podoby. Toto slovné spojenie obraz a podoba ukazuje na postavenie človeka ako Božieho reprezentanta na zemi. V starovekom Blízkom východe kráľ bol predstavený ako Boží obraz na zemi.
Socha kráľa predstavovala jeho vládu, oblasti, kde bola postavená. A biblická správa prináša takú radikálne novú myšlienku. Nie len kráľ, ktorý bol nad všetkými ľuďmi, ten panovník, jo, je Božím reprezentantom, ale každý človek, muž, žena, sú Božími predstaviteľmi na území, ktoré im bolo zverené, teda na celej zemi. A Boh poveruje človeka ako svojho reprezentanta, zástupcu, vládou na zemi. To je v 1. kapitole 26. verši je napísané: vládnite nad živočíchmi a podmaňte si zem. Tretia výpoveď v tom prvom opise o stvorení zdôrazňuje harmóniu a súlad celého stvorenstva. Zem prechádza zo stavu, kedy je neladná a pustá, do podmienok dokonalého súladu. Vyjadrenými slovami, hľa, všetko bolo veľmi dobré. Táto harmónia je zdôraznená aj zmienkou o strave, ktorú Boh určuje pre ľudí, tak aj pre zvieratá. Človeku je daná vegetariánska strava. A nie náhodou zmienka o strave prichádza po tom, čo Pán Boh poveruje človeka vládou na zemi. Človek má vládnuť na zemi nad živočíctvom, ale z tejto vlády má byť vylúčené akékoľvek násilie voči živočíctvu. Pán Boh stavia limity. Jeho svet bez násilia. Ďalej je dôležité si všimnúť, že i zvieratá, podobne ako človek, dostávajú príkaz ohľadne stravy. Pre nich tiež je určená výlučne vegetácia ako strava. Tento príkaz poukazuje na to, že i medzi zvieratmi sa vylučuje násilie. Tento stav harmonie završuje správa o tom Božom odpočinku, tom Božom prestaní toho 7. dňa. Pozrieme sa na druhý opis stvorenia, ako posúva tú myšlienku ďalej. 2. kapitola, 4. verš, až po koniec 3. kapitoly. V tej druhej správe o stvorení sú prítomné dva základné motívy. Tým prvým motívom je súlad medzi človekom a ostatným stvorením, živým i neživým. Biblický text ukazuje na ten počiatočný súlad a spojenie človeka, spojenie medzi človekom, nazvaným Adam, jeho ženou, zvieratmi i zemou. Ten vzťah medzi mužom a ženou ukazuje ich spoločné označenie. Muž je nazvaný Iš, žena je nazvaná Iša hebrejsky. Jo, rovnaký slovný základ. Človekov vzťah k zvieratám ukazuje ich spoločný pôvod. Človek i zvieratá boli stvorení zo zeme. Zvieratá sa človeka ešte v tejto etape alebo v tomto čase človeka neboja. Prichádzajú k nemu, aby ich pomenoval. Prvý človek má vzťah aj ku pôde, k zemi. Ako to naznačuje už jeho meno, je nazvaný Adam, hebrejský Adam, ten, ktorý je vzatý zo zeme. Hebrejský zem je Adama. Znovu tamto prepojenie signalizuje spoločný slovný základ. Druhým základným motívom správy o stvorení je narušenie tej pôvodnej harmonie v celom stvorenstve. Nastáva odklon človeka od Boha a od jeho pôvodného plánu pre stvorenstvo. Pôvodná harmónia medzi človekom a zemou je narušená. Zem Adama, hebrejsky, je zlorečená kvôli Adamovi, človekovi. Takisto súlad medzi mužom Iš a ženou Išou, tí, ktorí sa majú stať jedným telom, je narušený.
Nakoniec, a to ešte výraznejšie, narušenie vzťahu medzi stvorenými bytosťami a stvoriteľom, človek sa skrýva, pretože sa bojí Boha. Ak by sme si zhrnuli tie dve správy, dva opisy o stvorení, oni sa navzájom doplňajú, tak tieto správy, alebo celkovo tá biblická správa o stvorení, ktorá tvorí dva časti, je orientovaná na budúcnosť, nie je orientovaná na minulosť, aby ukázala ako čitateľovi, ako bol svet stvorený. To nie je zámerom biblickej správy. Skôr je zámerom orientovať ho na budúcnosť, aby pripomenula tomu čitateľovi Boží plán pre človeka. Tam je to ťažisko. Plán, ktorý má človek uskutočňovať. Lebo vôbec prvé slova, ktoré Boh adresuje človeku, hovoria o úlohe, ktorú mu zveril. Zaujímavá tá formulácia. Písateľ hovorí, že Boh povedal teraz nejakú Božiu aktivitu. Ale keď príde k stvoreniu človeka, tak priamo adresuje Boh im povedal. Jo, že tie Hospodinové slova majú konkrétneho adresáta, sa adresujú k ľuďom. Je to akoby zmluva, ktorú činí Boh so svojím stvorením. No. Ako reprezentant Boha na zemi, človek, Adam, či už postava, jedna postava individuálna, ale môže znamenať i kolektívnu postavu ako ľudstvo, človek má vládnuť nad stvorením. Z tejto vlády je vylúčené akékoľvek násilie. Lebo Pán Boh pripravil, stvoril harmonický svet, v ktorom sa má rozvíjať život. Jo? To bezpečné prostredie, v ktorom má ten život sa rozvíjať. Takisto ten imperatív toho požehnania, ktorý Hospodin dáva stvoreniu, znamená rozmnožovanie toho života, to bezpečné prostredie. Súlad v tom celom stvorenstve symbolizuje aj ten 7. deň, ktorý je predstavený ako vrchol stvoriteľského diela. Človek sa spája so svojím stvoriteľom v jeho odpočinutí. Druhou skutočnosťou, o ktorej hovorí biblická správa o stvorení, je odklon od Boha, od toho Božieho pôvodného zámeru. A biblický písateľ ukazuje na katastrofické následky ľudského zlyhania, to je narušenie vzťahov, násilie, smrť. A tie kapitoly, ktoré bezprostredne nasledujú v knihe Genesis, podávajú, ako to zlo sa šíri tým gradujúcim spôsobom a vojdu až k tomu vyjadreniu, že zem bola plná zla a násilia. Ale zámerom nie je podať čierny obraz sveta, ale ukázať na to, že Boh napriek tomu ľudskému zlyhaniu sa nevzdáva svojho pôvodného zámeru zo stvorenia a povoláva človeka znovu uskutočňovať tento zámer. Jo, ako ukazuje príbeh o jeho o povolaní Abrahama, skrze ktorého budú požehnané všetky národy, vyvolenie izraelského národa, stavba svätyne, miesto, kde prebýva Boh, lebo už tých narušených vzťahov blízkosť človeka a Božej prítomnosti bola vylúčená. Tým symbolickým vyjadrením, že že človek musel opustiť tú záhradu Eden. Tak Pán Boh dáva iný prostriedok, ako túto svoju prítomnosť človeka zasadiť, spojiť so svojou prítomnosťou. Tamto skrze svätyňu, ktorá je vlastne miestom Božej prítomnosti. Miesto, kde prebýva Boh. Až po tie inšpirované slova proroka, ktorý hovorí o spoločnosti, kde lev bude s baránkom
dieťa bude bezpečné i pri nore hada, ktoré vlastne je echom toho pôvodného stavu stvoreného sveta. Takže keď sa pozrieme do ďalších častí knihy Genesis, alebo vôbec do celého prvej časti písma, tak vlastne ten čitateľ tej správy o stvorení vlastne sa dozvedá, aký bol Boží pôvodný plán pre neho, že ten plán zlyhal, ale že napriek tomu všetkému on má ho uskutočňovať. Má všetko robiť preto, návrat k tej pôvodnej harmonie, pôvodnému súladu vo tom stvorenstve v spoločnosti. Keď sa teraz sa pozrieme na teistickú evolúciu ako možný model pre to Božie stvoriteľské konanie. Teistická evolúcia predpokladá, že celý vesmír, svet, zem, človek, živá i neživá príroda vznikla dlhým evolučným procesom, ktorý naplánoval a riadil Boh. Boh dal stvoreniu schopnosť sa vyvíjať tým zložitejším formám a v určitých momentoch i sám priamo zasahoval do toho evolučného procesu. Napríklad tá priama Božia intervencia by sa mohla týkať vzniku hmoty z ničoho, vznik prvého života, alebo vybavenie človeka duchovným rozmerom. Bolo to už spomenuté, že jeden zo základných pilierov evolučnej teórie je vývoj skrze prirodzený výber. Prežije len ten silnejší jedinec, ktorý je schopný adaptovať sa na nové prostredie. To znamená, že vývoj napreduje, okrem iného, pohlcovaním jedného stvorenia druhým. Teistická evolúcia jednoznačne počíta s násilím v živočíšnej ríši. Boli nájdené náleziska fosílie z kameleniny dinosaurov, táto lebka dinosaura, ktorý žil asi pred 100 miliónmi rokov, bol mesožravým zvieratom. To znamená, dávno ešte pred objavením sa predchodcu človeka, alebo toho druhu hominoidného človeka, druh, z ktorého sa by bol vyvinul človek, už existovali zvieratá, ktoré boli mesožravé. To znamená, to indikuje násilie určité, smrť a násilie. A keď sa pozrieme na biblickú správu o stvorení a na Boží zámer, v správe knihe Genesis je napísaná, táto správa vylučuje akékoľvek násilie medzi živočišmi navzájom. Takže Pán Boh akoby v jednej etape viedol zvieratá k mesožravosti, vzájomnému požieraniu sa a potom v určitom momente by rozhodol tak zvieratá budú bylinožravé, aby bola súlad medzi nimi a v celej spoločnosti. Vidíme tu určitú nekoherentnosť. Podobne aj človek. Mal rešpektovať život zvierat. Pán Boh dal vládu, ustanovil človeka, že má vládnuť nad zemou, ale dal mu limity. Rešpektovanie život zviera, keď mu hovorí, že potrava bude len rastlinná, tak táto správa poukazuje takisto na tú pôvodnú absenciu násilia človeka voči zvieratá. Keď sa pozrieme do evolučného modelu stvorenia, v tom hominizačnom procese doprevádza ho lovecko-zberačský spôsob potravy.
Predchodcovia človeka až po rod Homo sapiens sa živili lovom zvierat, lovili, zabíjali zvieratá, ale i kanibalizmus nebol zďaleka len ojedinelým javom. A to kanibalizmus nie len rituálny, ale i stravovací, z stravovacieho dôvodu. To dokázali nedávne archeologické objavy, asi pred 5 rokmi španielskí archeológovia potvrdili jav kanibalizmu predchodcu človeka. Tak, podľa tej biblickej správy o stvorení, Boh stvoril svet, ktorý sa vyznačoval harmóniou v celom tom stvorenstve, ktoré bolo nazvané veľmi dobre. Podľa evolučného modelu stvorenia svet nikdy nedosiahol tento stav harmonie stvorenstva. Biblická správa o stvorení hovorí o páde človeka, to jeho odklonu od Boha, pád, ktorý mal deštruktívne následky na celé stvorenstvo. Túto skutočnosť nechám zdôrazniť a rozvinúť mojim kolegom. Oldřich Svoboda bude mať prednášku na podobnú tému, ktorá bude nasledovať. On viac rozvinie tento bod. V tom len spomeniem, že táto skutočnosť ju zdôrazňujú aj novozákonní písatelia apoštol Pavel v Rímanom 5. kapitole, že ako skrze Adama vstúpila smrť a hriech na tento svet, alebo o porušenosti prírody, keď apoštol Pavel v 8. kapitole sa o tom zmieni. Ale to už potom bude nasledovať ďalšie prednášky. V tom evolučnom modeli vzniku sveta tento radikálny zvrat je úplne evakuovaný. Jeho dôsledky, ako napríklad smrť, násilie, sú naopak v tom evolučnom modeli akousi prirodzenou a neoddeliteľnou súčasťou. Fyzická smrť sa objavuje ako dôsledok neposlušnosti človeka, zatiaľ čo v tom evolučnom procese smrť je sprievodným javom hneď od začiatku. Zástancovia teistickej evolúcie tvrdia, že to smrť, utrpenie, násilie, áno, je to fakt, ale to bolo také nutné zlo, ktoré Pán Boh akoby toleroval preto, aby mohol stvoriť krásne stvorenie. Aby mohlo vzniknúť to krásne stvorenie. Tak, k záverom môžem povedať, alebo môžeme uzatvárať, že evolučný proces, ktorý predstavuje vznik vesmíru, zeme a ľudí, od toho veľkého tresku až po objavenie sa rodu Homo sapiens, by mohol byť interpretovaný ako Boží stvoriteľský čin. Avšak tento stvoriteľský čin by bol radikálne odlišný od stvorenia, ktoré je predstavené v knihe Genesis, a nezlúčiteľný s udalosťami, ktoré podávajú ďalšie časti Biblie. Ak príjmeme evolučnú teóriu, tak potom ten biblický metanarratív, ten veľký príbeh, ktorý má tie tri kľúčové etapy, to stvorenie, pád a nové stvorenie, by potom stratil zmysel. Mohli by sme potom radšej prijať túto teóriu, ktorú formuloval Teilhard de Chardin, ktorý tvrdil, že stvorenstvo speje k dokonalosti skrze evolučný vývoj, či už prírodný alebo duchovný. Takže ten dokonalý svet by bol výsledkom evolučného procesu, a by bolo, ten dokonalý svet by bol proste otázkou budúcnosti.
Budem končiť výrokom teológa Karla Schmidta Moormana, ktorého cituje Hans King v svojej knihe Krédo, apoštolské vyznanie víry dnes. Klasická teórie vykoupení je spojená se statickým obrazem sveta, kdy na začátku bylo všechno dobré a zlo se do něj dostalo až skrze člověka. Představa tohoto tradičního pohledu na spásu jako smíření a vykoupení v důsledku Adamova hříchu je nesmyslná pro každého, kdo něco ví o evolučním pozadí lidské existence v dnešním světě. Ďakujem za pozornosť.